Takže robím dnes v Amerike nejaké hamburgery, lebo budeme mať Memorial Weekend tento víkend, takže všetci vlastne grillujeme. Čo ma však dosť prekvapilo, bola návšteva, teraz bol u Donalda vlastne prezident Juhoafrickej republiky a Donald mu pustil video vlastne, kde bolo ukázané, ako tam opozícia v Juhoafrickej republike kričí a vyzýva na vraždenie vlastne bielých farmárov. A dokonca tam boli aj na tom videu aj nejaké hroby s nejakými krížmi, čo bolo veľmi smutné, ale pozeral som teraz médiá vlastne a tie liberálne médiá tu v Amerike to úplne zamlčali, vôbec sa o tom nerozpráva, ale rozpráva sa namiesto toho o tom, že juhoafrický prezident povedal Donaldovi, že nemá preňho lietadlo, ktorý by mu dal, takisto ako tie arabské krajiny, na ktoré vlastne navštívil prednedávnom. Čo je vlastne také smutné, že tieto médiá vôbec nemajú záujem ľudí informovať o takýchto veciach. Takže na budúce, keď budeš pozerať nejaké médiá alebo nejaké správy, treba sa dobre zamyslieť, že aké vlastne informácie tieto liberálne médiá ľuďom dávajú. A vyzerá to, že ten hamburger už bude.